Takže čaute ľudia, dneska mi utiekli kamaráti, neviem kde sú a neviem s kým tu mám byť. Nový brankár futbalových legend je tu! Podpis za 40 miliónov eur sa vyplatil. Áno. Zapneme si mic. A my tu dneska máme futbalovú challenge. Budeme napodobňovať góly. Tretí part, tak poďme na to. Dobrý deň, ako sa cítite v novom klube tu v Kľúčove? Je to trošku stres, ale keď tu mám výborných futbalistov, tak pre mňa to bude dobre. Ďakujeme za Máme pochopenie. Škoda Kľúčova. 40 miliónov eur. Ďakujeme. Trošku veľké brúško mám, ale už... My teraz napodobňujeme Neymarov gól. Áno. Priamak proti Parížu a Do vinka, šup tam. ideme na to. Takže každý má na tento gól 3 pokusy. A kto bude najbližšie má bod, tak poďme na to. A ty si zabijak. No, ja si idem prvý a dúfam, že to dám. Brankár nový sa pripravuje. Tak to bolo úplne mimo. Ideme na môj druhý pokus, dúfam, že to dám. Kámo, táto lopta nejde zdvíhať. Push me luck, guys, please. To bolo do pravého vintra, kámo. Ideš. Dobre, takže toto je môj prvý pokus na Neymarov gól. Je to hard. Pokus, prvý nevyšiel, ale je to ťažké. Kámo, to je hard. Toto budeme tretí pokus, tak poďme na to. To je hard. Toto je môj prvý pokus na Neymarov Prime a toto video približne vyjde v útorok. Tak toto bolo už úplne na nič, ako úplne som to ani netrafil, úplne to išlo dokrivo. Dobre, poďme na môj druhý pokus. Ideme na to, poď. Toto je môj tretí pokus, tak poďme na to. Dojči, kámo, toto bolo už úplne na nič, co som kopnul. Toto je môj prvý a posledný pokus, lebo som brankár, tak poďme na ňo. Dobre, toto je môj ďalší, takže štvrtý pokus, ideme na to. Číňak! Beatbox behind the stands. Každý má po jednom pokusu, tak poďme, to je Milujete behind the scenes, lebo ja hej. Čo ti hrabe? stav. Toto je môj štvrtý pokus, poďme na to. Nevyjadrujem sa k tomu. Prvý pokus rozstreluje s brankárom. Poďme na to. To. A toto je môj druhý pokus za strele, bolo to veľmi close obidvaja. Ako ja som trafil tyčku, on trafil po to, ale... Tak ideme na nás druhý pokus. Ja už asi vyhral.
Druhá šota vo strele. Dúfam, že to dám a vyhrám nádherne. Takže Tomix na svoje miesto. No co? Teraz ideme na podobný Declan Rice. Mali sme to aj v prvým videu našim. Ale niekto zase nevyhral, nepamätám, čo to bolo. To video. Povedal aj prvý pokus. Bolo to do prvého vienka hore. No toto ideme na môj druhý pokus, ktorý bol absolútna tragédia. Poďme na to. Dobrý. Prvý pokus v Declana Ricea. Neviem, čo to bolo, ale dobre, ideme na to. To bolo Toto tesné. bolo asi najbližšie. Druhý pokus na Declana Ricea. Poviem aj vám taký jeden lik, môžete sa tešiť na ďalšie video. Bude brankár na podľa savey brankárov. Takže ideme na môj druhý pokus teda už. Tak toto je asi jasný winner. Toto je môj prvý pokus na Declana Ricea, poďme na to. Toto je môj prvý pokus na druhý pokus na Declana Ricea, poďme na to. Takže, ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca. Prišiel nový brankár. Sme za to veľmi radi a dúfajme, že viac ľudí príde do futbalových legend tu s nami, že by sme mohli nejak viac rozvíjať tento content a tento kanál. Ďakujeme vám všetkým za vašu podporu a vidíme sa u ďalšieho videa. A ešte, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, Koment! a zvonček a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute! Čaute!